Číselník druhov pracovných pomerov. Takisto veľmi dôležitým číselníkom je číselník druhov pracovných pomerov. Zase sa nachádza v bode programu nastavenia a služby. A keď odklikneme druhý pracovných pomerov, program nám ponúkne číselník, ktorý dostanete vybudovaný s programom, kde sa nachádzajú základné druhy pracovných pomerov používané v tomto programe. Najzákladnejšie je pomer číslo 1 zamestnanec, 2 dohoda o vykonaní práce. Potom sú ďalšie druhy pracovných pomerov a môžete si vybudovať aj vlastné. Každý pracovný pomer má nastavené svoje parametre, ku ktorým sa dostaneme kliknutím na ikonku úprav. Jedná sa zase o nastavenie odvodov, čiže pokiaľ je políčko zaškrtnuté, pracovný pomer, mzdové zložky pracovného pomeru sa napočítavajú do základu pre uvedený fond. Potom je to položka odpočet na daňovníka, či sa pre daný pracovný pomer odpočítateľná položka na daňovníka. Potom, či sa to jedná o pomer na dohodu, či je to pomer majiteľa a konateľa a či sa mzdové zložky tohoto pracovného pomeru napočítavajú do základu pre výpočet sociálneho fondu. To je všetko, čo sa týka parametrov jednotlivého pomeru. Ďalší pomer zase kliknutím na úprav. Vidíme, že dohoda o vykonaní práce má nastavený odvod len do garančného a úrazového. Číslo pracovného pomeru sa nastavuje potom v údajoch o zamestnancoch. Každý pracovník má nastavený pracovný pomer, druh z tohoto číselníka. Podľa toho potom program napočítava fondy a vlastne nastavuje určité veci pri výpočte mzdy. Takže toľko k číselníku druhov pracovných pomerov.